Krásny osmičkový deň prajem. Dneska vám porozprávam 4 témy a prvou z nich sú predčasné pôrody. O predčasnom pôrode hovoríme pred 36. týždňom, respektíve pred 38. týždňom. A ono to závisí, pretože môže byť pôrod aj v 26. týždni, môže byť v 31. týždni, môže byť v 36. týždni. Takže sú to vlastne nezrelé detičky a čím bližší vlastne termín skorší, tak je to trošičku horšie. Hovorí sa, že v 30. týždni detičky narodené je 30:30:30, čiže 30% detičiek zomiera, 30% majú nejaké ťažkosti na celý život, čo sa týka zdravia, a 30% detí je úplne zdravých. A treba sa modliť, aby sme boli práve v tých 30%, kedy je všetko v poriadku. Jasné, je to pre mamičku trošku komplikované skrz psychiky, pretože aj keď môjmu dieťaťu nič nie je, ale keď chodia na tie rôzne preventívne prehliadky u neurológa, kardiológa, rôzne iné, tak keď vidí tie ostatné deti, tak je to trošku záťaž na psychiku určite. Každá tehotná, ktorá príde na príjem pred 34. týždňom, tak dostáva kortikoidy, alebo teda umelý surfaktant. Surfaktant je látka, ktorá vlastne podporuje pľucné alveoly, aby sa po pôrode vlastne otvorili, aby sa to dieťatko rozdýchalo. Čiže my tu dávame ešte vnútri brúška, vnútro maternicovo. A ak by sa to nestihlo niekoľko dávok podať, na novorodeneckom to podávajú potom zvonku, ale už to nie je až taká sila, ako keby to bolo ešte v brúšku. Čiže tie kortikoidy sa podajú v niekoľkých dávkach a malo by to podporiť vývoj, skorší vývoj tých pľúcok. Niekedy je potrebná nielen infúzna liečba, kedy to je najčastejšie, že sa dávajú rôzne infúzie na rôzne stavy, ale takisto aj Trendelenburgová poloha. Hlavne, keď je už pôrodný nález, čiže je mamička otvorená, alebo krček už nemá, a je to veľmi skorý týždeň, plodová voda odišla. Takže to všetko je vlastne spojenie niečoho, čo môže znamenať ten skorší pôrod. A mamička sa dá do polohy, kedy má vlastne nohy vyvýšené nad zbytkom tela. Takže toto je Trendelenburgová poloha a v spojení s tými kortikoidami, s infúznou terapiou, s kontrolou prietokov, kontrolou CTG-čka, ultrazvuku, je to vlastne podpora toho celého. Nie vždy sa dá povedať, koľko mamička vydrží, či vydrží týždeň, či vydrží, ja neviem, 2 mesiace. Je to otázka viacerých vecí a skôr aj šťastie. Takže toto je predčasný pôrod. Detičky, ktoré sú skôr narodené, majú korigovaný vek. To znamená, nemôžeme porovnávať donoseného novorodenca s dieťatkom, ktoré bolo, dajme tomu, 8 týždňov skôr porodené. Takže ono o 8 týždňov má právo neskôr sedieť, neskôr chodiť, neskôr liesť a tak ďalej. Takže toto je korigovaný vek. A ďalšou témou, ktorú vám budem rozprávať, je opak toho, čiže prenášanie. Ja som prenášala 13 dní. V Anglicku to je tak, že až 12. deň sa ide do pôrodnice, ak je samozrejme všetko v poriadku, 12. deň sa ide do pôrodnice, ale tu na Slovensku ide mamička hneď, keď je termín. Niekedy gynekolog pošla hneď ten deň, ktorý je vlastne len orientačný, alebo ju pošla 5 dní po termíne, alebo tak. Je niekoľko takých vonkajších faktorov, ktoré ovplyvňujú to, u ktorej jednotlivej rodičky sa ako bude postupovať. Ale keby som to mala tak všeobecne povedať, tak prvým takým je hmat, Hamiltonov hmat. Je to bolestivejšie, je to vlastne také odlupnutie vaku blán. A môže to navodiť bolesti, ale zároveň ani nemusí. A mamička môže aj jemne zakrvácať. Ďalším takým je podanie prostín alebo prostaglandínu. Vo forme tabletky sa to volá prostín. Môže a nemusí vlastne ovplyvniť tú činnosť pôrodnú. A potom je to oxytocín, ten najčastejšie zabera. A niektoré mamky, keď dostanú vlastne infúziu, volá sa to oxytocínový záťažový test, tak niektoré mamky dostanú okamžite kontrakcie po 2 minútach. A niektorým stečie jedna fľaša, stečie druhá fľaša a nič.
Takže ono je to veľmi individuálne, kto ako bude reagovať. Ak by prešlo niekoľko dní, že ste na prostrine, niekoľko dní na oxytocine a stále nič, tak ono sa najčastejšie urobí potom operačné ukončenie tehotenstva, to jest pre nepostup pôrodu a tých pôrodných ciest, že sa vlastne nereagujú na to všetko, čo my. Teraz vám porozprávam o epidurálke. Epidurálka je vlastne forma tíšenia bolesti počas toho pôrodu. Volá sa áro, musíte byť dopredu dohodnutí. Sú tam potrebné nejaké tie centimetre, u prvorodičky to je 4 až 5 cm, u viacrodičky 2 až 3 cm. Čiže ak vy prídete, dajme tomu, na príjem a vás vyšetria ste na 6-7 cm, tak už vám epidurálku nikto nedá. Ja by som si osobne epidurálku nedávala, zvládnete to aj bez toho, ale sú mamičky, ktoré chcú, ktoré sa boja bolesti, ktoré majú znížený prach bolesti, takže u nich je to možno jednoznačná voľba. A je potrebné áro lekár, áro sestra, pôrodná asistentka a lekár, čiže je tam viac personálu, ste viac kontrolovaná, čiže musí tam byť monitor stále tlaku, pýtajú sa vás, či vám netrpnú končatiny, či vám nie je zlé, či sa hlava netočí a tak ďalej. A tá poloha počas prvej doby pôrodnej už je skôr taká ustálená, ale niektoré mi hovorili, že v niektorých porodniciach riadne chodia mamičky s tým celým, čo majú vlastne taký plaster na chrbte, čiže po zavedení tej epidurálky. Nedáva sa to do miechy, lebo veľa ľudí si myslí, že do miechy. Je to vlastne pod miechou, čiže pod ukončením k takým C-vláknam v driekovej časti až k hrudnej, je to taký prelom. A tam sa vlastne zavedie taká látka, ktorá má nejakú účinnosť a ono sa postupne dopichuje, ak by to bolo toho málo. Pri epidurálke takisto musí byť rozdiel pri amniotomii alebo odtoku plodovej vody. Čiže na to sa tiež musí prehliadať a dajú vám nejaký liter fyziologického roztoku, aby ste boli vlastne závodnená dostatočne. Čo sa týka toho negatíva, je len 90% účinnosť, to znamená, že 9 z 10 mamičiek má tú účinnosť, ale jedna nemá. Má to vplyv na dieťatko. Po tom pôrode takisto mamička nemusí tak pekne spolupracovať, pretože ona necíti bolesť, ona len cíti nejaký ten tlak a ťah a tieto veci, čiže je tam problém trošičku v tej druhej dobe pôrodnej a tiež sa väčšinou robí veľký nástrih, teda veľká epiziotomia, tlačí sa na brucho, aby to vlastne všetko išlo a vlastne dopomáha sa tej mamičke. Takže toto je pre mňa také trošku minus toho celého. A tiež môže mať mamka rôzne polanestetické problémy, bolesti hlavy, bolesti končatín a tak. Čo sa týka toho skorého 6. nedelia, tak ona postupne potom začína cítiť vlastne brúško, začína cítiť dolné končatiny, niektoré udávajú po hodinke, niektoré po dvoch, niektoré po 4 hodinách, čiže tu sa všetko vlastne zapisuje. Takže zhrním to asi tak, že máte na to právo, pýtajte si, ak chcete, ale ja by som si to nedala. A niekedy sa za to aj platilo, okolo 150 eur, teraz v štátnych nemocniciach od februára sa už neplatí, ale myslím, že v týchto súkromných ešte stále áno, ale treba, aby ste mali dopredu predanesteziologické a predoperačné vlastne vyšetrenia pred týmto, keď viete dopredu, že to budete mať. Poslednou témou, ktorú dneska budem rozoberať, je odber pupočníkovej krvi. Ja som dala darovať krv, to znamená, nič som za to neplatila. Ide to do centrálneho európskeho registra, lebo ja verím, že placenta, ktorá sa len tak vyhacuje a pupočník, je to vlastne biologický odpad a môže to slúžiť na nejaké výskumy alebo to môže pomôcť konkrétne nejakej osobe v rámci, teraz hovorím, v miliónoch. Čiže moja Laura nemá právo na tú krv, ale môže pomôcť vlastne niekomu v Európe, ja neviem, v Norsku, v Holandsku, alebo neviem komu. Čo sa týka plateného odberu pupočníkovej krvi, je z toho veľký marketing, veľký podľa mňa biznis. Tam je tak malá
pravdepodobnosť, že to využijete možno 0,00 dačo. Že keby sme sa mali poisťovať na takú malú pravdepodobnosť vo všetkom, tak nie sme ani tehotné, pretože je oveľa vyššia pravdepodobnosť ako 0,00 dačo, že sa niečo stane. Ani by sme rodiť nešli, ani by sme vonku dieťa neposlali, pretože čo keď ho pichne včielka, dostane anafylaktický šok a zomrie, alebo ho zrazia v to, alebo takto. Je veľmi málo prípadov, ktorí vlastne využili tú krv práve pre seba tým, že si platí, pretože platí sa jednorazová dávka na začiatku. Sú tam také tri balíky, ten taký najlacnejší stojí okolo 800 eur a ten najdrahší okolo 2,5 tisíc. A potom ročne platíte okolo 60 eur ako také skladné. Tiež sa vám tam vypočítava hmotnosť toho dieťatka, čiže do akej hmotnosti je využiteľná tá krv, aby v plnom rozsahu vlastne pomohla tomu dieťatku. Niekedy, keď je súrodenec vlastne chorý a má potom súrodenca, ktorý sa práve narodí, tak v tomto prípade môže tá krv pomôcť tomu prvému dieťatku, ktoré je chore. Ale keď zhrnieme, koľko veľa počtu tých odberov pupočníkovej krvi a koľko málo detičiek to využilo, tak suma sumárum sa to vôbec neoplatí za tak obrovské peniaze. 800 eur alebo 2,5 tisíc eur, to je plná výbava toho dieťatka. Takže môj názor je taký, že skôr len darovať na rôzne vedecké účely, alebo to môže pomôcť nie konkrétne jednému dieťatku, ale miliónom iných ľudí, ktorí vlastne potom sa musia vyšetriť, aby sa vlastne všetko shodovalo. Takže toto je odber vlastne pupočníkovej krvi. Už sa to tak veľmi nedeje, ale dialo sa približne od roku 2000 do roku 2010. To bolo také boom obrovské. Takže tak. Majte sa pekne. Prajem vám krásny deň. Pre mňa dnes narodeninový. A potom na budúce vám porozprávam o výbere pôrodníka. Porozprávam vám o pôrode doma a prípadne o rôznych alternatívnych metodách a o pôrodnom pláne. Tak zatiaľ.